Tiolka. A možné. Vymrzol som. Vymrzol si? Si si? Normálne ma na čumák postavil. Vymrzli mi lyže. Tým státim. Teraz som so svetlami dal v pohode lietať, bez svetel by to bolo kritické. Plyn vypnutý. Po ňom nízko, veľmi nízko teraz, hej, dobre. Prezmenu vysoko. Nastavená energia bola vyčerpaná. Neboj, tak. Plyn vypnutý. Mne sa nepodarilo urobiť takéto pristátie ako to, lebo mne to neprúži.